ja sa ani nechce. Ja som taký, že sa mi už nechce, vieš? Ja mám piči. Ja ešte zapnem lolko. Alebo stream. Ja neviem, kámo. Ja som taký, že... Ťažko, kámo, tak. Ale vieš, také pekné baví, no. No tak, to proste to sa... Ťažko nájde. Dej tomu last chance, pak už... Čo? Plus 2? No máč. Last chance je dneska chlapi, last chance ponorky. Čo Akože... si zajebal? Last chance, no. Last chance. Kokot, ale teším sa inak na formulku do piče. Christian Tate? No a čo? No je to tak, Kiko. Je to tak. Ale kámo, to ťažko si nájsť. Ale vieš, ja sa nechcem, nie že nechcem kamaráti, ale že pre mňa je to nuda, vieš, tak. Vieš, ty kokot, dajte sa! Alebo desiny aspoň, ty... Netreba sa chlapi vstávať v živote. Čau Ziom, nerozmýšľal si nad tým nejaký stretnutí pre veričov? Prácho, ale... Čo tu mám robiť, nejaký tábor ako TikTokový, alebo čo, alebo neviem. Vieš. Nejaký TikTokový meter, alebo meet and greet. Nie. Piknik so Ziamom. Myslíš také povedať, čo si mi ty hovoril pred pol rokom, takto dozadu, presne pred pol rokom, alebo aj viac, pred 9 mesiacmi. No povedz. Že napíš najlepšia kamartka tvoj ex. No čo s tým, alebo čo? Akože? Tak to si mi ty povedal, že aby som tak prestal myslieť, takže napíš jej kamarátke. Čo? Píče chlapi, ale ja tomu neverím tej ponorke, kam, tam mi to Dobre, proste 5,5 to je všetko, tomu zlaté najebať, to by bolo krásne. Pre piči. Kámo, červenáč skurvený tam ono blíka, no. Na straty celý. Tak zradňujem všetci ministri na technike, kámo, tak ministri na technike tam... Tam stretnem všetkých nafetovaných maximálne, tak. Červená... Okuláriky zabité a proste... Ečko alebo koláčik si dajú a to... Že ste verič, mohli by ste dať odber. Ty kokos, akože 5x tu toho vyhorený. A 4-4, no akože môže to dobre jednúť, no dúfam. No je to piči. Plus 2. Plus 2. Silné zrazenie, silné. Siam, dole ťa pozerám a mňa nečítaš, nezaslúžiš si moju pozornosť, čau. Čau. Ešte nečítam. Však prečítal som, že pekné ženy sú zumysly. Pičoviny hráš si ja mi to. Čo mám čítať úplne. Ja to nechápem, ja tomu fakt nechápem. Ale nepotrebujem sa sústrediť na tie automaty, chápeš? Tak jak som vidieť, keď už si kúpim ten automat, 700 doláčov, tak proste chcem vidieť niečo, čo mi dá. Musím vás to použiť tak trošku. Čau brány. Nazdar. No a tento sa už niekto musel vytiahnuť do posledného, však akože tento týždeň dostal max inchalna, neviem, vieš, alebo takto. Eurový bedsize, 350 eurový bonus za 50k, no. 55, 200.
Vieš, vysmiatý. No poď. Ale neviem ty kokos, kde je môj oný win, vieš. No poď, odjeb to. No, no! Je sa modré? To. Ani jedno. Pozeraj. Dáš si, že last 7 days, túto 350 doláčov, 55k payout. Slušné na mňa. Slušné. Ukáž. Koľko to ja mám? Čo? Ja tu mám, že... Tak radšej to nikto nehrá. Ja tu mám, že za 700 doláčov, že 3k. No tak to je chuť. A chcete vidieť, aký kamarát dostal dneska Max? Na Simenovi? Chlapský bet celkom aj. Jaký chlapský bet? Tak, o trošku no. Vieš, to spínal tieto spiny ako Kevin. Vieš, tie big Aha. road. A tomu z tohto je bol akože bonus a potom max. Čiže dúfam... Dobre, som sa zlákol, že z tohto mu dalo. 5 spinov. Eso. Pána si to akože, fakt, ako toto by som nepovedal, že to je max. Ako tento skript, že proste dead spin, last spin, desiny, no. Kingy. XOIS. Esa. Ale vieš, kámo, že bomba mu tu padlo, to bol posledný posledný spin. X-Ways, zlaté. Do tebe. Ej, piči! Ach, ja to môžem vybrať. Ja tebe je tak zlaté dalo, čo? Meh. Na posledný spin, no. Na posledný spin úplne, že X-bombu, úplne to kámo clearnúť a... Ty kokot, vieš, že môj bol ten oný skurvený kokonáci čo? A proste jebne mu X... Ja to som piči. Ty krufiale, 400. Treba tento Valda aspoň nafidovať. Červené! Červené mi to bolo dobre, no. Toto je iba 600 kámo a toľko XZ by bolo naviac, ty kokot, to by bolo zval. 3 liter podľa mňa. 3. 3. A tak on. Last spin. Ha! Ja som z toho piči chlapi. No Kingy. Kingy na X-Wiz je to dobré celkom, alebo zelené. Kingy alebo zelené na X-Wiz, poďme. King zelený, King zelený, King zelený, King zelený. To je jak piči. Zaliter. Piči. A. Queenie. Počkaj, on to Queenie sold way nice. A. Koľko? 3? To je v piči. Kámo, nie je mi to tak kúknúť nejaká proste, že... neviem. Pozri sa, koľko to hrám! No máš skoro každý deň si mal ty kokot. Však to?
október. 26 dní si dohral z 30. Ty kokot. To je v piči.